To naše stretnutie, Oto, zmenilo mi to život. Vezmime sa. Čo mám robiť? No vysťahovať sa. Ja nemám kedy, nemám ako, nemám kam. Skončil mi nájom. A ja sama nový nájom neutiahnem. Možno to nie je rakovina, počkáme na výsledky. Tak čo iné by to bolo? Nebudeme to naťahovať, Marek. Vyzleč sa. Nemocnica. V utorok o 20:40 na Jojke.